A toto je dobrá otázka, lebo táto vec, Tomáš, čo sa pýta, padla vlastne aj, a dokonca to bola titulka plus 7 dní, že som bol akože pán Ostrihoň. Pozor, aha, nechcel si sa volať Banáš? Lebo v podstate Banášovský rod akože vymiera. Áno. Ako, dovidenia. Áno. Vieš, Mária, Adela. Dobre. Hej. No. Či som sa nechcel volať Banáš? Uh-huh. To nebolo ani témou dňa. Lebo to bolo o tom, že ja som Adel, ani my sme dokonca sa o tom nerozprávali, o tom mene. Lebo ja som jej, keď sme sa teda, keď som už teda požiadal, tak ona povedala, ja som sa jej vôbec na to nepýtal. Uh-huh. A povedal som jej, že ako sa ty rozhodneš, keďže si Adela, tak to bude. Či okay. zostaneš Banášová, či si zoberieš dve mená, alebo či zoberieš moje. Ja to budem samozrejme absolútne rešpektovať. Vediať, že to je Adela. A ona zrazu povedala, že rozhodnutie je, že neberie si dve mená, že berie si len jedno a už len zvažovala, či to bude Vince alebo Vinceová. A ako to dopadlo? Dopadlo to, že je Vinceová. Už máme aj občiansky nový, hej, aj pasy, aj vodičáky nové. Takže je normálne Vinceová a v momente, ako tá debata prišla do sféry, že Vince alebo Vinceová, tak ja už som do toho, no, jasne, už som na tým ani nerozmýšľal. Hej, a samozrejme som rád, ktorý chlap by nebol rád, ale, ale nechal som to úplne na ňu, vôbec som ani netlačil ani nič, takže... Ale som rád, že sa takto rozhodla. Dobre sa rozhodla. Jane sa pýta, koľko centimetrov máš medzi očami odstup? Aha. To je sila. Jaká, to všetko takúto otázku nepočul. Počkej, ja si myslím, že my sme veľmi také čudné zjavy, lebo ja zase mám príliš blízko oči a ty zase máš... Ja mám ďaleko oči od seba? Ako, tak... No dobre, tak to odhadni, ja to teraz neviem, koľko to môže byť. No toto... Dobre, od kútika po kútik. A tak to nie, ale ty máš aj také, vieš, ja mám gulatejšie oči a ty máš trošku také ako áno, že áno, na starom pase som vyzeral ako rakosník nejaký. No. Naozaj, takto som bol, tak som mal takú ofinu a takéto som tam mal, ja neviem, či som bol nezobudený alebo pripitý, alebo čo, takto som tam vyzeral. No máš trošku, ale mám ďalej. Nevadí, a to vôbec nerieš. Áno, no takže koľko je to centimetrov? Neviem, koľko to je, ja neviem. Ja neviem, čo mne všetko prípada, že tak 30 asi je to centy. Tak potom sme rovnakí. Tak to je asi veľmi podobné. A plánuješ čoskoro poslať Adelu na materskú dovolenku? Či plánujem? Akže no, chodí. Chcel by som. To je dobré. Chcel by som a aj ona by chcela, ale uvidíme samozrejme, že ako to bude, nie, tu už nie je na čo čakať. Áno, tak to tak by som povedal. Jasné, tu vieš presne, ja kam to treba. Správne. Lukáš sa pýta, čo by si spravil, a to som sa ťa inak pýtal, že keby Adela v priamom prenose povedala, že nie, ale my sme sa o tom vo videu bavili, to znamená, že no nič, no tak asi by si zobral tú panvicu a tak sme sa dohodli. Áno, alebo tie jahody od Romana Juraška, ktorých tam vyreskával, keď mu skoro vypadli z ruky, keď to počul, čo sa tam stalo, tak to by som aj napchal do úst, že ešte raz si to rozmyslím. Lebo, a nie, my sme to mali prediskutované, tak. Čím ťa očarila Adela? Akože viem, že veľa tých otázok sa týka jej samozrejme, ale zase určite to akceptuješ, že ste proste pár, numero, asi ste druhý najpopulárnejší pár na Slovensku. Áno, však sme mali svadbu soboty. Yes, ja som vedel, že to určite zaznamenáte. Áno, svadba soboty, takže sme druhý až. Žiaľ, lebo svadba milénia je predsa len jedna. Presne. My ste mali aj hashtag. My sme mali aj hashtag, hej. Čím ťa teda očarila Adela? Že čo bolo to... Lebo ja ju poznám tiež, takže som zvedavý, že či to budú podobné veci. No... Či ma očarila akože v tom prvom momente? Asi v tom prvom momente, lebo v tom prvom momente to bolo u teba na svadbe, ja neviem, bolo... podľa mňa 10 hodín večer a ja som tam nešiel s tým zámerom, že idem po Adele teraz. Áno, áno, ja viem, a ani ja dokonca viem, ani viem, v tom úvode tej svadby to tak vôbec nebolo. Áno, áno. Skrátka, ja som si zrazu prisadol, lebo ste tam mali stand-upy áno. a ona tam mala práve voľnú stoličku, tak hovorím, že prisadnem si, že podobatujeme chvíľu a zrazu, ja neviem, tak sme začali spolu tancovať a tam podľa mňa začalo dochádzať takým akože mimotelovým interakciám, čiže niečo, čo by som vedel, že vypichnúť, že čím ma očarila, no, svojou prítomnosťou. Ten moment bol veľmi pekný, lebo potom ste sa usadili a už ako začalo svítať, tak ja som vás nezakrýval deko, ale mali ste tam takú deku, ste tam tak sedeli. A ja som ho chytil prvýkrát takto za nohu. A ja som to odfotil a normálne som to dal na Instagram, na stories, že tu sa niečo rysuje. A nikto mi neveril, vieš. Hej. Ja som si myslel, že to hneď nejakí novinári zoberú a budú to akože riešiť. Nerobil som to s tým zámerom, ale myslel som si, že toto, ako takto to dopadne. Tak ale vieš, no... A všetci si hovorili, tak to nie je možné. No? A ja som bol pri tom momente. A tam som si to ešte nemyslel ani ja. Ja som myslel, že to je tak, ako že máme tu takú zábavku, ktorú sme tu mali. Uh-huh. Hej, a ja som si dokonca potom aj týždeň alebo dva potom hovoril, že kašlíme, že toto má zmysel, že to je predsa tie typické spoločenské vzorce 10 rokov a zídime z kratšej cesty. Jasné, že presne, že bude kocúr v trúbe párkrát a potom, že...
bye bye, ideme ďalej. Ja už nie som tento človek. Nie, Viktor. Nie. Nie, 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 nie. To nad tým nikdy nezvíťazíš. Nie, raz, ja som zvíťazil. Hovor prietrtník. Za seba. Raz si prietrtník, vždy ním ostaneš. Ja som nikdy nebol prietrtník. Ďalšia otázka? Nemal si, ale mal si dve náušnice. To áno, to áno. A ja počúvaj, keď niekde, ja mám podľa mňa niekde aj fotku toho. Počúvaj, to musíš zaručiť. Koľko detičiek by ste chceli zadalo mať? Ja typujem, že 2-3 určite. Koľko sa podarí? Akože ak budú 3, tak budú 3. Ak bude 1, bude 1. Jasné, správne. Ja budem rád za každý detský život, lebo je to dar. Presne. Pôjdete na svadobnú cestu kam a kedy? Ale to je asi tábor, čo? Tábor? No to nie je svadobná cesta. To je plánovaná vec, do ktorej chodím 18 rokov, 19. Čiže to je akože môj must. Okay. A pôjdeme na svadobnú cestu týždeň po Slovensku, niekedy v auguste, na tom, že ako to vyjde. A potom možno niekedy budúci rok pôjdeme aj niekam do zahraničia, ale to bude asi skôr, že druhá svadobná cesta. Ty kokus, dve svadobné cesty. Ale taká, že to bude skôr výlet, ale môžeme to nazvať, že svadobná cesta volume 2 zahraničie.